Existuje niekoľko dôvodov, prečo to možno robia. Jedna konšpiračná teória hovorí, že vláda potrebuje pracovníkov. Potrebujú lacnú pracovnú silu však, aké je teda riešenie? Jednoducho nútiť ženy, aby rodili deti. A je to vôbec konšpiračná teória, pretože to dáva absolútny zmysel. Čo teda môžeme ako ženy robiť, okrem toho, že budeme voliť, pokojne protestovať a šíriť osvetu? Pretože nad tým neustále premýšľam. Viem, že sa to deje, ale čo s tým reálne môžem urobiť? Môžeme sa rozhodnúť nemať deti. Môžeme sa rozhodnúť zostať single. Môžeme si veľmi, veľmi selektívne vyberať partnerov a mať zavedené preventívne opatrenia. Štát Arizona práve schválil úplný zákaz potratov. Ak žena podstúpi potrat, pôjde do väzenia. Ak ste žena žijúca v dnešnom svete, ale konkrétne v USA, či sa vám to páči alebo nie, vedie sa proti nám. Roe versus Wade sa ruší. Zavádzajú zákony o antikoncepcii a umelom oplodnení a snažia sa vrátiť k rozvodu bez udania dôvodu. Takže mi hovoríte, že ako žena, ak sa chcem rozviesť, musím predstúpiť pred sudcu a ten mi môže povedať, či mi rozvod povolí alebo nie. Muži nemajú žiadne zákony, ktoré by obmedzovali ich telá a napriek tomu sú to práve oni, ktorí rozhodujú o telách žien. Ženy dosiahli taký veľký pokrok a oni sa to snažia zvrátiť.